kultúrno-osvetovom centre sa 12. júna odohral záverečný koncert Základnej umeleckej školy v Holíči. Program tvorilo 16 vystúpení, okrem žiakov sa predstavili i pedagógovia školy.
rámci koncertu prebehlo i oceňovanie najlepších žiakov. Tí úspešne reprezentovali školu a naše mesto v rôznych súťažiach. V závere sa predstavil školský orchester, ktorý bol vyvrcholením celého programu.